Drahí misijní priatelia, srdečne vás zdravím. Po dlhšej dobe z našej misijnej stanice na Madagaskare chcel by som vám priblížiť niekoľko skutočností, ktoré sa odohrali za ten čas, čo teda ste o nás nepočuli. Tá prvá veľká záležitosť bola zorganizovanie modlitebného stretnutia a krížovej cesty na štadióne. Toto inicioval náš spolubrat otec Pedro Opeka. Zišlo sa tam niekoľko tisíc ľudí a spolu teda sme sa modlili za ukončenie vojny na Ukrajine. Bola tam úžasná atmosféra a veríme, že s pomocou Božou sa táto vojna čo najskôr ukončí. Druhá taká veľmi milá záležitosť, s ktorou by som sa chcel s vami podeliť, je to, že teda sme vyvrtali 80-metrovú studňu vďaka vašim milodarom, vďaka vašej štedrej pomoci. A táto nová studňa bude slúžiť nielen teda našim seminaristom, ale aj niekoľkým tisícom ďalších ľudí, ktorí teda budú túto studňu využívať a túto vodu používať. No takto by som to povedal. No a tretia taká veľmi milá záležitosť je tá, že tiež sme prijali do Mariánskej družiny niekoľko desiatok našich detí tu na Madagaskare v rámci našej farnosti. Bola to veľmi milá slávnosť a musím povedať, že Malgaši majú veľkú úctu k Pane Márii a aj táto slávnosť bola toho svedectvom. No. Pán Boh vám zaplať za všetky vaše modlitby, obety a finančnú podporu pre našu misiu na Madagaskare. Pochválen buď Ježiš Kristus.